Ho, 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 priatelia. Pomalečky sa nám to blíži ku koncu, takže dneska si zatrénujeme tzv. Synergický tréning. To znamená, že pôjdeme 2 protiľahlé svalové partie za sebou a až následne prestávka. Dneska budeme k tomu potrebovať tašku, kde si opäť naložíme nejakú váhu, knižky, fľašku s vodou, niečo, čo doma nájdeme. A taktiež si môžete zobrať aj nejakú metlu alebo paličku, ktorú doma nájdete. Začneme klikom v kombinácii s príťahom v predklone s taškou. Pokračujeme príťahom v hollow body pozícii v kombinácii s hyperextenziou. A završíme to bicepsovým príťahom s tyčkou a taškou a skombinujeme to s tricepsovou extenziou na vyvýšenine. Dáme sa do klikovej polohy, panu podsadíme, spevňujeme brucho, spevňujeme lopatky a s nádychom ideme k zemi a s výdychom nahor. Zoberieme si tašku s pripravenou váhou, dáme sa do predklonu, mierne pokrčíme kolena a s výdychom pritiahneme pridanú váhu a s nádychom vracame naspäť do začiatočnej polohy. Snažíme sa mať pritom zatiahnuté a aktívne lopatky a aktívny veľký chrbtový sval. Počas klikovania sa snažte o to, aby ste boli spevnení a kontrolovali celý pohyb. A počas príťahu v predklone sa snažíme byť vystretí v chrbte a v miernom predklone a s pokrčenými kolenami kvôli lepšej stabilite. No hlavne dávajte bacha na to, aby ste mali aktívny chrbát, to znamená, že ramená zatláčajte smerom nadol, smerom za seba akoby, aby ste mali aktívny veľký chrbtový sval. Pri príťahu v hollow body pozícii sa snažíme začínať v takej polohe, aby sme medzi krížami a zemou nemali žiadny priestor, nohy vo vzduchu, ruky v nadpažení a s výdychom sa snažíme akoby podsadiť a dlaňami sa dotknúť členku. A s nádychom sa vraciame opäť do začiatočnej polohy a dávame bacha na to, aby nás neohlo v krížovej časti chrbtice. Pri hyperextenzii sa snažíme dvíhať trup aj dolné končatiny s výdychom nahor a s nádychom pomaličky naspäť.
Pri príťahu v holobody pozícii si vyberte variantu takú, akú zvládnete, hlavne dbajte na techniku, aby ste mali aktívny stret tela a aj vás neohýbalo v krížovej časti chrbtice. Dbajte na pomalé a kontrolované tempo. Pri bicepsovom príťahu sa snažíme postaviť do mierne rozkročenej polohy, chytíme paličku pod mhatom do rúk, zoberieme si závažie a s výdychom sa snažíme priťahovať paličku smerom k brade a s nádychom pomaličky naspäť. Samozrejme chrbát máme celý čas vystretý a ohýbame len lakťový klon. Pri tricepsovej extenzii dbáme na to, aby sme mali stabilný stret tela, aby nás neohýbalo v krížovej časti chrbtice. Ramená sú mierne za zápestím a s nádychom ideme nadol a tlačíme lakťami smerom k sebe a s výdychom opäť nahor. No ako náhle idete nadol, tak sa snažíme ísť mierne do predklonu vpred, aby sme viac natiahli tricepsový sval. Popri všetkých týchto pohyboch sa snažíme mať aj stabilné lopatky a pevný stret tela. Priatelia, 3 série máme za sebou a ešte nás čaká jedna séria, kde si prejdeme všetko. To znamená klik, príťah, následne holobody príťah, hyperextenzia, bicepsový príťah a tricepsová extenzia v jednej sérii. Zvolte si radšej ľahšiu variantu, aby sme to všetko zvládli, pretože tam máme prestávku len naozaj na presun. Krátka prestávka, vyššia intenzita.
Priatelia, výborne, som na vás hrdý. Máme to za sebou. Ale pokiaľ by to na vás bolo málo, šupnite si ešte extra sériu. Oh, hell no! Vidíme sa opäť zajtra. Čaute.